pracujem pre prezidenta Slovenskej republiky. Mojou úlohou je sprostredkovať prezidentovi stretnutie s čo najväčším počtom ľudí od stretávaní sa so žiakmi základných škôl, návštev základných škôl. Sám hovorí, že o 10, 20, 30 rokov to budú práve tí, ktorí sedia v školských hlaviciach, ktorí budú túto krajinu riadiť. Možno tam sedí niekde aj prezident, stále to opakuje. Tak preto sa rád rozpráva o tom, čo sa v tejto krajine deje práve s nimi. Na základnú školu som chodila v dedinke, z ktorej pochádzam, v Spišskom Hrhove. No, známky boli dobré, ale musím sa priznať, že matematika bola taká moja Achillová päta. Slohové práce, na to som celý týždeň čakala, pretože si pamätám, že v útorok o 8 sme mali hodinu slovenčiny, ktorá sa venovala výlučne slohu. A ja už som obchádzala spolužiakov deň predtým a zisťovala, kto chce ich čítať sloh, či bude priestor. Mňa volali, že diktátorka, to nie je dobré. Ale ja som bola vždy tá, ktorá nabehla do triedy a všetkých začala organizovať. No, poďme toto, poďme tamto. Ja som bola dosť lajdák, čo sa týka domácich úloh, ale zase vždy som bola naučená. Domáce úlohy ma nebavili, lebo to som vedela vytipovať, ktorý učiteľ úlohy kontroluje a ktorý nie. A čo som skutočne nemala rada, bolo, že keď sa tí aktívni hlásili, tak tí ostatní sa im vysmievali, lebo to sa mi často stávalo. Nevedela som s tým bojovať, nechcela som byť za bifľošku ani nič podobné. Ani som nebola, neučila som sa až tak. Ale niekedy som fakt mala chuť prejaviť sa, spýtať sa niečo a nevždy som nabrala odvahu tú ruku zdvihnúť a to som bola bojovná. Ja som pravidelne zostávala s učiteľkou po škole a pripravovala nás na rôzne súťaže, na rôzne krúžky v družine. Aktivizovala nás, boli sme v prostredí, v detskom prostredí, boli sme hraví a to všetko nás dokázala škola podporiť a podľa mňa trvala krátko. Decka, keď som bola jedna z vás, tak často som riešila, či sa prihlásiť, či sa neprihlásiť, aj keď som mala otázku. Bála som sa, že spolužiaci sa mi budú vysmievať, že bifľoška a tak ďalej. A to bola chyba. Neurobte takú istú chybu. Buďte zvedaví, nebojte sa pýtať a vy ostatní nechajte im priestor, aby sa dozvedeli viac, pretože prostredníctvom toho sa dozviete viac aj vy. Zvedavosť je to najlepšie na vás. Držím prsty vo všetkom, do čoho sa pustíte.